Dobrý deň, vážení filharmonickí návštevníci. Po minuloročných vianočných a silvestrovských koncertoch a najmä po skvelom trojkráľovom koncerte minulý týždeň, ktorý odznel v našej filharmonii pod taktovkou Juraja Valčuhu, sme tu znova s ponukou ďalšej dvojice filharmonických koncertov. Tento týždeň zaznie fantastická symfónia Hektora Berlioza a pred ňou koncert pre husle a orchester skladateľa Arama Chačaturiana. Solistkou Chačaturianovho koncertu je mladá korejská huslistka Yeon-hye Kim a koncert diriguje náš starý známy Alexander Rachmáry z Rakúska, ktorý za posledných 30 rokov, odkedy chodí do Slovenskej filharmonie, ešte nikdy toto veľdielo romantické hudby u nás nedirigoval, napriek tomu, že patrí medzi ťažiskové diela jeho repertoáru. Dámy a páni, príďte tento týždeň na koncert do Slovenskej filharmonie, budete mať skutočne skvelý zážitok.